tomto videu si povieme, ako rýchlo a efektívne čítať rozsudky, keďže tie bývajú často rozsiahle a my samozrejme chceme ušetriť čo najviac času. Takže ak nás zaujíma nejaký rozsudok, môžeme si ho vyhľadať aj cez stránku Ministerstva spravodlivosti, kde sa zverejňujú všetky rozsudky vydané, ale v ukončených veciach, teda musí byť tá vec už právoplatne ukončená. Tu si môžeme vlastne vyhľadať rozhodnutia, akého súdu nás zaujímajú. Môžeme si tu vybrať aj právnu oblasť. Ja som si vybral právnu oblasť občianske právo a podoblasť spotrebiteľské zmluvy. Našlo mi tieto rozhodnutia, aj tu rozsudok, platobný rozkaz a tak podobne. Jedno z nich som si vybral a na tom vám ukážem vlastne, ako sa dá vlastne rýchlejšie čítať rozsudok. Ináč tieto rozhodnutia sa vlastne zverejňujú preto, aby verejnosť dohľadala na to, aby sudcovia vydávali rozhodnutia v súlade so zákonom a aby boli tie ich rozsudky a iné rozhodnutia presvedčivé. Toto je teda anonymizované rozhodnutie, ktoré sa zverejňuje na internete, anonymizovaný rozsudok, ale písomné rozhodnutie vyzerá trošku ináč, má tu ten štátny znak, ale ináč to nie je veľký rozdiel, či je to v papierovej forme alebo v elektronickej forme. Toto je teda elektronická anonymizovaná forma. Začneme teda tým úvodom. V úvode sa píše, kto rozsudok vydal, teda aký súd, ktorá súdkyňa, kto bol žalobca. Tu vidíme, že žalobcom je Všeobecná úverová banka. Pri právnických osobách sa tie názvy zverejňujú, ale pri fyzických osobách, teda pri občanoch, sa vlastne nezverejňujú ich mená. Toto je, že proti komu žalobu podarí, že žalovaný je nejaký AB, narodený vtedy a vtedy. Vidíme, že tieto údaje sa neuvádzajú, teda je to anonymizované. A samozrejme tu v úvode sa aj píše, že čoho sa spor týkal, že tu je, že ide o zaplatenie 284,52 €. Po týchto úvodných údajoch nasleduje výrok rozhodnutia, to je toto. Súd žalobu zamieta, teda vlastne nevyhovel žalobe banky a v druhej časti výroku sa uvádza, že žalovanému sa náhrada trov nepriznáva. Teda tomu občanovi, proti ktorému žaloba smerovala, sa nepriznali náhrady trov, teda pravdepodobne nebol zastúpený advokátom a teda mu nevznikli žiadne výdavky a preto mu asi súd nepriznal tie trovy. To sa ináč môžeme dozvedieť, že prečo mu ich nepriznal na konci odôvodnenia. To je vlastne tá druhá časť rozsudku. Odôvodnenie obsahuje vlastne popísanie rozhodujúcich skutočností, teda ako znela žaloba, ako sa vyjadrili strany sporu, aké dôkazy uviedli a tak podobne. Čiže podanou žalobou sa žalobca domáhal voči žalovanému zaplatenia toho a toho. To si tam prečítame, prečo sa domáhal, na základe akých argumentov. Ak sme stranami sporu, tak toto už vlastne poznáme, čiže toto si už nemusíme čítať a ja väčšinou tieto úvodné časti preskakujem. Sudcovia tu väčšinou ešte napíšu, z akých zákonov vychádzali. To ja tiež obvykle ovládam, ale samozrejme pre občana to môže byť v podstate nová informácia, tak to je tiež užitočné si niekedy prečítať, ak sa chcete zorientovať v zákonoch. No a potom už súd vlastne na konci odôvodnenia uvádza, že ako posúdiu tie dôkazy, tie vyjadrenia, tú žalobu a prečo rozhodol tak, ako rozhodol. To je vlastne až v tých posledných odsekoch odôvodnenia je väčšinou tá podstata toho, prečo a ako súd rozhodol. Čiže ja väčšinou skáčem až na tieto posledné časti odôvodnenia, pretože tu sa vlastne uvádzajú už nejaké nové informácie pre mňa a to sú vlastne tie rozhodujúce úvahy súdu, prečo rozhodol tak, ako rozhodol. Tu je to napríklad zhrnuté aj v tomto odseku, že vzhľadom na to, že súd nemôže rozhodnúť o inom nároku, ako bol uplatnený v žalobe a vyhlásenie predčasnej splatnosti úveru nepovažuje za preukázané, žalobu v celom rozsahu zamietol. Teda žalovaný pravdepodobne začal vlastne preukázať iný nárok, ako uvádzal pôvodne v žalobe, alebo ho teda nepreukázal a preto vlastne ten súd žalobu zamietol. Poslednou časťou rozsudku je poučenie a tu vlastne súd sa poučuje
občana a teda vlastne mu dáva nejakú informáciu o tom, že môže ešte žiadať preskúmanie tohto rozhodnutia formou odvolania. Čiže proti tomuto rozsudku je prípustné odvolanie. Odvolanie možno odôvodniť len tým, že toto uvádza z akých dôvodov možno to odvolanie podať a podobne. Teda, aby ten občan mal informáciu, že toto nemusí byť konečné rozhodnutie, ale možno podať ešte odvolanie a nadriadený súd, v našom prípade krajský súd, ešte raz preskúma toto konanie a môže rozhodnúť o tom, či ten okresný súd postupoval správne alebo nie a môže jeho rozhodnutie zrušiť alebo ho potvrdí alebo mu vráti vec na ďalšie konanie. Takže toto je stále to poučenie a tu sa aj píše väčšinou aj niečo o exekúcii, že ak povinný dobrovoľne nesplní, čo mu ukladá pravoplatné a vykonateľné rozhodnutie, oprávnený môže podať návrh na súdny výkon rozhodnutia alebo na vykonanie exekúcie. Ale keďže tu súd zamietol tú žalobu, tak tu žiadna exekúcia nepripada do úvahy, čiže nikomu sa nič nepriznalo, takže sa ani nič nemôže vymáhať. Na konci rozhodnutia ešte bývajú podpisy a pečiatka a tuto v tých anonymizovaných rozhodnutiach na internete to nevidíme, ale v tých papierových to nájdeme. Toto vidíme miesto na podpis, aj dátum, aj pečiatka tu býva. Takže tak. To je na dnes všetko. Sledujte moje videá, čítajte efektívne rozsudky a držím vám palce pri riešení vašich právnych sporov a iných problémov.